Ahoj, volám sa Andrej, mám 43 rokov a s ekzémom sa trápim už od nejakých 6 rokov. Ekzém sa mi začal prejavovať len ako taký malý fliačik na krku. Niekto hovoril, že mám cucflek, no žiaľ, bol to začiatok zlého sna. Problematické pre mňa je, keď sa mi ekzém výrazne zhorší na tvári. Veľmi sa škrábem, niekedy až do krvi, to mám rozdrápané a to je to obdobie, kedy vlastne človek musí výjsť von a cíti sa zle. Sú stavy, kedy mám ekzém tak výrazne zhoršený, že si to musím zatrieť i make-upom. Čo sa liečby týka, vyskúšal som už toho strašne veľa. Vystriedal veľa doktorov, rôznych krémov, rôznych liekov. Skúšal som držať rôzne diety, no všetko je to len na krátky čas. Nič nie je trvácne alebo niečo, čo by odbúralo ekzém na definitívne. Keď si poviem slovo ekzém, nie je to len choroba, je to obmedzovanie sa, či v stráve, či v súkromnom živote, či v športe a žiaľ aj v práci, lebo nemôžem si vybrať prácu, ktorú by som chcel robiť, ale musím si vybrať takú, ktorú môžem robiť. A takisto je to aj s jedlom. Nie je jedlo, ktoré neľúbim, ale jedlo, ktoré nesmiem jesť. Niekto si omylom myslí, že ekzém je len nejaká kožná vyrážka, ale kožná vyrážka vo forme ekzému je len prejav, ktorý ide znútra z nášho tela. Čiže máme problém s imunitou a ekzém je len vonkajší prejav. Neškrab sa, choď za svojím kožným lekárom a spýtaj sa ho na nové možnosti liečby.